Zdravím všetky nebytosti, s vami je tu Niky a ja chcem privítať o Minecraftu a kockovatý svet sa vás privítať na tomto serveri, ktorý vlastní CMM. No, ako je to asi zrejme prvý RPG svet, ktorý vám umožňuje mať kúzla, vyberať si klasy a vybrať si rasu, potom ďalej plniť questy a môžete si tu kúpiť aj dom, ktorý ja bohužiaľ nemám. No, každopádne ja by som sa chcel teraz momentálne vydať do jedného úžasného mesta, pretože tam by mali byť domy a idem si vybrať aj jedlo. To ma teraz momentálne nezaujíma. Chcem si skúpiť koňa. Ideme rovno hrať. A pani to vlastne ešte kúpiť čípy, zbrojírna, tak super. No, nakúpime trošku. Vlastne mám 20. OK. No. Samozrejme IP dám do popisku videa. Ak by ste sa chceli pripojiť a ísť do sveta Targuru, musíte si zakúpiť Targur Pack alebo Targur balíček. Nie je to nejak drahé, Targur Pack stojí asi €60 a Targur Pack Plus stojí len 2 €. Ja si myslím, že by ste to mohli nájsť, ak by ste si tu fakt chceli zahrať. Je to fakt úžasný server a myslím si, že no bohužiaľ teraz je to málo hráčov, pretože je škola, ale inak normálne tu býva 40 zo 40. A keď som včera hral, tak bola celkom sranda, pretože sme boli v PvPčke, plnili sme questy s kamarátom kam sa asi dáme teraz? Tak. To by mal byť quest pádu. Taky neviem. No, mať sa? No, konečne. Každopádne toto je iba také prvé video a určite rád, ak môžete ma podporiť lajkom, poprípade tým odberom a samozrejme budem tačiť ďalšie videá. To je obchodník, dobre, to nepotrebujem. Počkaj, nie, toto sa nejde do Harboru. Ale každopádne bože môj. Je to nejaký quest? Není to? Daj mi zviera. Panečku. Jaj. No, to je nevýhoda, že keď zlezíte z koňa, tak sa na ten koň stráni. Proste ho nebudete mať. Bohužiaľ do toho Harboru je trošku dlhšia cesta, také 2-3 minútky. Tak to vám strpíte, dámy páni. A taktiež by som chcel upozorniť na ďalšie, nie len Minecraft série, ale budem točiť aj Amnéziu. Samozrejme, ak by ste to samozrejme chceli. Budem točiť Amnéziu, budem točiť dajme tomu Counter-Strike. Ja neviem, vyberte si, dámy páni, vyberte si. Pána s kamarátom máme na pláne natočiť asi Survivors. To je taká hororová. Na mne to ako horor nepríde, ale pre niekoho áno. Ja sa ešte takto narýchlo odhlásim zo Skype, dáme páni, a môžeme opäť pokračovať a neviem prečo sa mi načítal sa mi. No, ale ježiši. Áno, výborné, tu je to. Au. Čo to bolo? Bohužiaľ server má také asi what the fuck? Server má trošičku miernejšie lagy, pretože predstavím, že to je prvý server, ktorý je založený na RPG.
Takže majitelia to ešte spracovávajú a snažia sa nájsť také niečo mierne. Aj tak. No, ako teraz je to vyskrený. Vieš čo, kašľ na jedno. No, výborne, som na vedenie. Ak by ste si sa chceli zahrať, pohľadať nejakú hru, napíšte mi, môžeme zahrať. A ja teraz sa dostanem do a viete vy čo, ja to asi stopnem, pretože bude to takto asi nuda hovoriť do mikrofónu, takže ja to stopnem a uvidíme sa v Harbore. Zatiaľ sa sevaste. Hej, zdravím všetkých nabilosti, s vami je tu Niky a ja vás vítam opäť tu. Už sa to nabližme do Harboru pekne krásne. Vlastne už sme spravili v Harbore. No počkaj, idem so smerom, tá je to. No, a ešte by som vám chcel povedať, že tí, ktorí hrajú radi LOLko, samozrejme League of Legends, tak budem točiť aj tú sériu. Tam bude vážne veľmi veľa rageov, veľmi veľa nadávok, tak nebude to pre osoby mladšie ako 13 rokov. Môžeme si potom samozrejme aj spolu zahrať to LOLko. Pobyť aj nejakú tú inú hru. No tú inú hru som už samozrejme hovoril, ale to je teraz jedno. Dáme pani sa poviem do Harboru. A idem momentálne do hospody. Sú tu nádherné domčeky, ktoré sú postavené vlastnoručne. Bohužiaľ ja a kamarát sme si tu chceli kúpiť dom, no nenašiel sa žiadny voľný. Takže musíme čakať, kým postavia ďalšie. A ja teraz merím do hospody, aby som si kúpil nejaké to jedlo. Keď vyjdem z hospody, tak tu už aj ukončím, pretože myslím si, že je to natáčam už celkom dlho. Áno, vidíte krčma, ideme do nej, šup. A sme tu. Tu nás si môžem doplním si kapsičku a doplním si 32 sejkov do ľudia. Bohužiaľ táto krčma je sprístupnená iba pre Targur Pack Plus. To je mi ľúto, ale aj nemôže to byť len tak proste, pretože naprosto chápete ma, nie? Dúfam. Takže dáme páni, ja sa s vami momentálne lúčim. No počkaj, to je debilné. No, dobre. Takže ja sa s vami zatiaľ momentálne lúčim a uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Zostaňte online, zostaňte pri obrazovkách, s vami je Niky a sevaste.